Joj, nedá mi to, som kúsok od tých šipok. Teraz som donatáčal ten vstup predtým. Chcem sa ísť pozrieť na toto miesto, tu. Jednak z tej diaľnice to tu ani nejako výrazne nehučí. Plac tu je zjavne parádny. Sice sú tu stopy od aut, to znamená, že sem chodia ľudia, rybári. Niekto pílil, mu to nevyšlo. Koľko z noc sa parkuje s autami, to je stopy od aut. Sa odpili celý konár, ty kokso. Tak ale keby išiel na to motorovou pílou, tak sú to z tej píly hobliny. Ale to vyzerá, by stopy po motorovej píle, to je ako... To je jedno. Kokos, pozrite sa tie topinambory, aké sú tu krásne. Možno sa mi predsa voľaké fotky podaria niekde, niekedy. By sa dalo dobre hamakovať. Predpokladám, že palivové dreva to není nič moc. By som sa musel asi moc nachodiť na palivové drevo. Ale myslím si, že tento výhľad za to stojí. Ja mám dokonca pocit, že tá diaľnica tuto menej hučí, ako tam, kde som bol predtým. A to som úplne kúsok od nej teraz. Ha, Považský hrad, dočkajte. Keď sa pošťastí, tak tam dneska prídem. Okej. No, sa zaťahuje Daniel. Takže už by si to nabíjal, neviem, musím to voľako vyriešiť do paromatu, není možné, aby som takto strácal dni, len preto, že nemám elektrickú energiu, dostatok elektrickej energie na moju prácu, do frasa. Frasa. A jak to chceš, Daniel, vyriešiť? Aj toto je ešte pekne zakvitnuté, to sa mi páči. Makro je kľúčne, sa ľúbi. To nehybem, ja to fúka vietor. Tak to dáme na optiku, trojnásobnú. A ide sa ďalej. Keby som vyriešil nabíjanie z toho ohňa, jak som to popisoval, že je tam skrytá obrovská energia v tom plamení, tak by mi stačili one 3 powerbanky. Jednu stále pri sebe, 10 000. Jednu, ktorú by som si vyhrieval blúzu, bundu na noc. A tretia by bola pripravená na natáčanie. A toto. Ale neblúzni za ne, lebo to si pravdepodobne nepodarí vyriešiť takéto niečo. Určite nie teraz a hneď. Toto. Na to nemám ono technické vzdelanie vyštudované, aby som dokázal takéto voľačo vyriešiť. Jupi, výhľad, to je ono. Konečne sa pohol ďalej, konečne zmena. Cyklista ide oproti. Ja myslím, že toto je cyklotrasa toto. No, cyklista prešiel a teraz sme zaujali, ale tieto kvietky, pozrite sa. Ja ich väčšinou vydávam, tieto kvitnú na bielo. A tieto sú také ružovo-fialové. Koľko si, ak málo stačí one v mojej radosti. Kvetinka, jupi! Stačí len nové prostredie, že tu som ešte nebol. Už sa teším z toho, už som badal červené listy. Jupi, paráda, snúdi ti slnko do objekt, jebem ti. Tak som sa lakol. Asi to bola, čo na ceste bolo, stihlo to uísť, alebo som nastúpil na listy a
som posledný. Červenajú listy. Už vidím fotografie, no hlavne one s týmto telefónom, že? Ono, keď vystihnete dobré svetelné podmienky, alebo ste správne svetelné podmienky pre tú konkrétnu fotku, tak ako tento telefón dokáže robiť kvalitné fotky, porovnateľné one s profi fotkami. Samozrejme, že nikto nebude fotka taká ako z profi foťáku, to je jasné. Z fotoaparátu, ktorý stojí čo ja viem 2000 eur. Len samotný fotoaparát, ako je neporovnateľné, ale... Ale dá sa, no. Daniel, to je moc, tak to bude najlepšie. Hotovo, vybavené. Viem, to je, či to je pršlen, to ani nemusím natáčať, približovať. Aj proti tomu slnku natáčať, to tiež nie je žiadna výhra, no. Tak, Daniel, nenatáčaj. Hotovo, vybavené. Joj, do čerta. Vypal som nahrávanie, zápätí som zbadal túto odbočku, reko, tam sa chcem ísť pozrieť, reko, mal som natáčať ďalej a zápätí išiel vlak. Mohlo to byť všetko v pohode. Ach, jaj, čo už keď už. Daniel, tak ďaleko nezajdeš, keď to bol ku každému miestu budeš chodiť pozerať. Ale až sme si... Cítim to hovno. Opatrný, Daniel, kam stúpáš? Do čerta, či som do Bohy, či som do neho ešte nestúpil. Toto sú síce miesta, kde by sa pomerne ťažko táborilo, pretože... No buď hamaka, alebo natiahnuť, fú, tam bola mláka s vodou. Tu by som asi najradšej len hamakoval. Už na budúce beriem tú svoju hamaku. To už nebudem tuto nosiť. Je síce ťažšia od niečo, ale je lepšia. Na parádu. Na parádu. Ja som si pôvodne myslel, že už vlastne táto odbočka doprava bude k tomu brodu, ale od toho brodu som ešte ďaleko. A keď som pozrel na mapy CZ, tak toto je čiarkované, toto je ako cesta. A toto by malo ísť bližšie k váhu, tak ideme sa pozrieť tak ďalto. Škoda, že toto je orech a škoda, že one... Neviem, či to už ľudia pooberali, alebo... Ani bo zemi sú není. Ako bolo by to veľce príjemné spestrenie jedálnička. Aha, že není sú. Mohu dať tak všetko. No, som myslel, že tu volá čo uvidím, ale... Tam sú síce pereje. Ale... Hen tam volačo pláva. Počúvate ma, existuje také volačo, jak čierna kačica? To ja som pri sám Bohu videl letieť takého vtáka opakovane. Vyzeralo to presne veľkosťkou kačica, jak kačica, ale celý bol čierny. Celý bol čierny. Z kačičky volavka preletila, to už neskoro ju natáčať. Toto nie je dobré miesto, bohužiaľ. Na natáčanie. Som radšej mohol ísť tým vrchom, ale keby som išiel vrchom, nemám orech. Idem ho hneď načať. A tu je výsledok mojej práce. Tento vyzerá byť nejaký poškodený. Tá jedna polovica.
Ale tá druhá polovička je dobrá, akurát, že ja nikdy na to nemám nervy, aby som to šúpal. Teda z počiatku áno, lebo mi to chutí bez tých šupiek, ale keď sa mi nechce, alebo sa ponáhlam, tak ma v tíme padlo. Daniel, keby si nešiel tadiaľto spodom, tak si nemuseli cez tieto mláky. No. A ten orech je dobrý, do čerta. Aha. Aha. No a to je súkromné, alebo... No pozerám, že tých orechov tu je dosť. Ale poškodené. Tieto sú zlé. Fúha, no dobrých orechov tu asi veľa nebude. Bože, tento v jakom je stave. No asi na chvíľučku pauzu. Vyskúšam, či nenájdem voľaký dobrý orech. Alebo zopár dobrých orechov. Čo je tu koksa, toto voze? Á, hojdačka. Naozaj to nie je súkromné? Slivky. Voláky veľké. Chliev. Zjavne, tuto je všetko pramen toto asi. Jak to na to pozerám, až k niečo by sa hádam našlo, no ale... Je to maličké, to ťažko otvára. Čerta. Neboj sa, Daniel, nie si jediný, kto o tých orechoch vie, takže myslím si, že všetko, čo bolo dobré, už je vyzbierané. A zožrané. No. Ja som mal chcel natočiť bližšie, ale sa mi vyšmykol z ruky. Lebo neliečené. Bože, koľko fotopasti tu je. Nevidím to ružovo s tými orechami. Hop. Možno tuto, toto. A ešte tento. Hlavne, Daniel, zlož ten batoh, nech to nemusí vlačiť na chrbáte stále. Jaký si mňa retard. Ja som tam našiel také dva pekné kamene, že si ich zoberiem za sebou. Ja som ich tam nehal. Ani som ich nenatočil, nič. Kurník. Kde tu už bol? Ja som ozaj jebnutý. To... Ja tu zase cítim hovno. Ja už, tam kde som ho cítil predtým, ja som si vyzul sandále, ja som si unechával podrážky od spodu. Tam som hovno necítil, tak ja neviem, či tí ľudia tak chodia často srať tuto dookole, alebo ja neviem. Dobre, toto je bilancia toho, čo som našiel. Toto vyzerá celkom obstojné, toto je zlé. Toto je zlé, tie malé boli pekné. No, sa to na chvíľučku zdržím, niečo zjem a idem ďalej.
to. Chcel som natočiť akože záber, jak zbieram orechy, jak ich potom lúskam, jak tam sedím a jem ich, aby to bolo smestrenie videa. Realita je taká, že všetky, čo som našiel teraz, všetky stojí za hovno. A pri otváraní orechov nožom si dávate veľký, obrovský pozor, aby ste sa neporezali. Musíte byť pri tom extrémne opatrní. Takže idem dojesť tie, čo som našiel, keď som natočil z ruky a hotovo. To je čopa. No, toto je ten chodníček, ktorý sa napája. Daniel prišiel stadial. A tam je čo? Považský hrad. Ej, ale tam sa bude asi platiť vstupné, alebo takto, jak pozerám. No, asi tam, ešte porozmýšľam, či tam pôjdem. Fú, ale to je mohla byť pekná fotka odtiaľto. Dobre, Daniel, fotky si narobil. Je nádherný, teplý jesenný deň, dokonca až moc teplý. A ja sa blížim k Považská teplá. V teplý jesenný deň sa blížim k obci Považská teplá. S výhľadom ešte stále pravdepodobne na Solovské skaly. S tým, že tuto už ako bude tá železničná stanica. Tak ja som tam mal byť podľa mojich prepočtov asi za 45 minút, maximálne hodinu, lebo som vedel, že sa zdržím natáčaním kade tade. No. Čiže mal som tam byť keď tak o pol druhej a už sú dve a ešte tam nie som. Takže mám približne 35-40 minút skos. Ja aj keby som vystihol také dobré počasie na tie Súľovské skaly a tak ďalej. Počúvajte, ale tam musím ísť oné s plynovými kartušami, tam nemôžem nájsť drievka, čo musím tam variť a neviem čo. Aj to len, aby som si čaj urobil na kartušiach. No, popadali. Chliev! Pane Bože. Predstavte si, že ten Považský hrad by bol tam hore. Pane Bože. Dve hodiny, než by som tam išiel. Samozrejme, pozeral som, kde tu je najbližšia jednota. Od tej vlakovej stanice by tu malo byť, ja neviem, ale pol kilometra. Tak zvažujem. Počkaj, Daniel, ale ten brod nie je tuto. Či? No, nič, to pozriem do mapy. Ale sa mi zdá, že nie. Pri stanici a tam odbočí doprava. Odnes si dať oné kozla voľakého. Alebo kručovice. Až budú mať. Ďalšie zdržovanie. Takže na tom hrade sa pravdepodobne nemôže prespať a ani nebude dať prespať. Tak budem musieť potom zbiehnúť niekde dole k vode a prespať tam. Kokos. Mohlo by to byť parádne tých Súľovských skalách. Chcel som povedať, že Sukovských. Pane Bože, hlava chodá. A zbadal som červené listy, už hotovo, prepínaky hlave zas furt. Neboj sa, Daniel, bude jeseň, bude to nádherné. Len treba ísť na tie správne miesta a ten správny čas. Čo v môjom prípade bude asi nereálne. Nie, to som vravil, že keď neprebrodím ten váh, tak na žiadny Považský hrad nepôjdem. No tak tam nepôjdem, no a čo?
aspoň budem môcť o to dlhšie kráčať. Hop, bublinka v brúšku sa vypýtala von. Dala to nahlas o sebe vedieť. A dala to nahlas o sebe vedieť, že vychádza. Kto vie, čo je toto? Správne, čakanka. Čakanka, z ktorej koreňov sa dá urobiť úplne parádna pražená zmes, ktorú keď zalejete, chutí ako ako meltáku. Je to taká náhrada kávy. No. A neobsahuje kofeín, to isté sa dá spraviť aj s koreňou pupavy, ale tam už to je také viacej horké. Aj zo žalúďov opražených, ale fest opražených. A ešte jedna vec, viem, že taká bola na to, ale už si neviem spomenúť do čerta. Dobre, Daniel, bola aj na druhú stranu, to treba prejsť. Spomenieš si potom, keď si spomenieš, keď si nespomenieš. Na tú štvrtú vec, čakanka, pupava, žalúde. Obilie. Dobre, možno, že kukurica, keby sa hneď tak opražila. Daniel, treba vyskúšať, hotovo. Čo tu máme? Že by zdroj vody? Aj s plávajúcim jablkom? Šup. Vulkan. Že Daniel, vydaďal, to sa dá prejsť. Šup. A ten brod, a do piči. Ale nie, tam pre auta asi... To osobne sa dá prejsť, ale autami asi nie. A viete čo vlastne, ja to môžem ísť hneď pozrieť. A to bude to najrozumnejšie, čo spravím. A potom vlastne uvidím, kam by som pokračoval ďalej. Tu vidím, že je voľaká fabrika, tak asi tadiaľ to by cesta neviedla. Čutka, oceľové konštrukcie, strojné zariadenia. Prečo, Daniel, možno sa ísť tam popri váhu? A do piči, kam to vlastne ide, viete čo? Ja musím pozrieť do tej mapy, to sa nedá takto. Tento potok sa volá Maninský potok, to je ten, ktorý som ukazoval, že tam pláva to jablko. A som na správnej ceste. A jebeň, tam sú ľudia na druhej strane, pod tým mostom. Kokos, krásne červené listy, ujha. Už hrabáky, zas prepínaky, fotky, nevím čo. Nevadí, ja som to tak natočím, ale... Ja pravdepodobne nemám umelecké cítenie. Lebo mne každá hovadina sa zdá úplne perfektná, úžasná a že to bude skvelá fotka. Za 10 miliónov euro. Obrazne, samozrejme. No, začínam mať pocit, že to priechodné bude. Že to priechodné bude a... Daniel, kým je svetlo, ešte pozeraj na nejaké vhodné miesto na utáborenie sa. Tak to nebude tak jednoduché však. Daniel, kto hľadá, ten nájde. Neviem, zabudol som vám povedať, ja som potom vypal nahrávanie a zrovna potom som našiel asi ďalších 10 orechov a som ich porozstlúkal onej otvorenou dlaňou, úderom o strom a také, neboli ideálne, ale boli určite lepšie, ako tie, čo som vám ukázal, takže malo to zmysel tam ísť a toto pozerám, že bude takisto prechodné, vyzerá to byť celkom pohode, to bude maximálne možno vody po kolena, takže myslím si, že v môjom prípade to bude mať zmysel. Šup, Daňoko, jednota, pivo. Je sa chlastať. Či? 36 minút skos. Plus ďalšie video, ako pivo bude. Asi to tak má byť, no.
No, dopadlo to takto, že Urpiner 16, ty kokso. A Radikas 12 bol v akcii, nič iné nebol v akcii z toho, čo ľúbim, takže tak. A bolo to 16 Urpiner Euro 5, to je skvelá cena, len aby bol aj taký chutný. A Radikas bol 12 za 89 centov, to je skvelá cena, takisto. Tak idem na ten Urpiner 16, kamaráde. No rok, na zdravie. Kurva. A dobré je. Vy, kamaráde. Ale kurva silné. Prvé dojmy mám také, že je to sladkasté pivo. Ale tá 16 pivo, fú, to je moc, to je ako... Ale ako dobrá cena, Euro 5, bez akcie, to je skvelá cena, za 16 pivo. Ďalšie pivo do môjho zoznamu, Urpiner 16, ňam. Pravdepodobne všetky tieto Urpinery budú také dobré, takže... Aký pekne vysmatý hore na hrad. A vzťahy už prešli, už ma prestalo drásť. Vidíte, aký som spokojný, keď chlastám, aha. Dobrý matroš. No a že samozrejme Radikas 12, to nemusím popisovať, to je všeobecne známa chuť. Ja som už najebaný totálne kávo. No to určite nie. Takže pivo exkluzívne ležiak svetlý, pasterizované, alkohol 7%, zloženie voda, jačmený slad, cukor. Preto sa mi zdal taký dosladkáva. Mhm. Takže je to realita, je tam cukor, aha. Človeče. 7 až 12 stupňov teplota podávania, no tak mal asi viacej z tej predajne, ale budeš. Tak áno, ale ja... dobrý deň. Jebeňky. No čo, no dobre. Ja už kráčam naspäť. Kokos, aký pekný výhľad na ten hrad odtiaľ ploha. Ty kamaráde. Keď vám to nazumujem takto. Brutál paráda. Sorry. Jako na to, že som vypil 16 pivo a 12 pivo, som celkom v pohode. Zatiaľ. A keďže som im tam... A už sme otvorení Krušovice. Kamaráde. No čo, Daniel? Nie, Daniel, si... Už ti stačilo? Čak, 16 pivo, 12 pivo, ty kokso. Fú. Neboj sa, Danielko, ono to ti stúpne do hlavičky, do tej sprostej hlavy. Do tej sprostej hlavičky, ono ti to stúpne. Tuto v tejto jednote majú automat na odovzdávanie onej zálohovaných obalov. Takže niekto napríklad ako v Radošine, že ich musíte odovzdávať na predajni, predavačkám. A keď som tam, lebo som sa pýtal, že či ten ústredok môžem použiť aj v inej jednote, alebo len tuto u nich. Ona povedala, že len tuto u nich, tak som rozmýšľal, reku, ja 30 centov, reku, keď už som tu, keď som tie piva vypil, reku, ja tam tých 30 centov nemením nechať, reku, ani za ten svet. Tak som si dokúpil dva banány a doplácal som 20 centov spolu s tým lískom, takže one. Aspoň niečo som spravil pre svoje zdravie. Keď si budem chcieť vybrať auto, tak prvom rade pobieham nejaké autobazary, aby som si ten konkrétny model auta, ktorý mi padne do oka, aby som si ho išiel fyzicky obhľadnúť a potom môžem kupovať nejaké auto na inzerát. A zase fúka, kurník. Do pičica. Zas som najebaný, kurva. Do prdele. Ale pozrite sa, aký som spokojný. Som pripitý, opitý, pripitý. Ale ja som spokojný, ja sa usmievam, no. To ti jebeš, že ja som prebiehu 20 minút vypil 16 pivo a 12 pivo. Ja som to počítal, že to je v podstate, keď ten objem alkoholu dal, one, proste mojej horej hlave to vyšiel vypočet, že ako keby som prebiehu 20 minút vypil asi tak pol litra vína. No. Takže už sa to prejavuje, žiadne ďalšie pivo netreba.
Ja som musel ísť od tej jednoty, ja som musel ísť od tej jednoty preč. Ja som musel ísť od tej preč, lebo chytá ma slina, ja by som chlastal, kurva, ja by som najradšej opil, jak svinia, fuj, na ňo stačí. A to som mal ešte predtým, jak som asi hodinu predtým, som mal taký pocit, že a Daniel, nevysere sa na to a chceš vôbec alkohol a načo ti to, a čomu to je dobré? Teraz, čo ti jebe, dajte mi, dám si ešte ďalšie. Ja som radšej odtiaľ išiel preč, aby som nepil ďalej. Teraz si nastaviť záber, ako prebrodím tú rieku, takže nejako z tohto uhla pohľadu by som to chcel, len to slnko mi tam vadí, kurva. Ale to nemám to nejako moc dať, že do čerta. Jedine, že by som to premiestnil až sem. Jebem ti hlava chora. Tak to nejako. Keď tam ultraširokú uhlu, to radšej nie. Či? Lebo je to moc čierne farby tam v tom mieste, no ale čo už. Danielko, keď to takto vyrovnáš, že? A toto takto a hentak a neviem čo a je to prdeli. Keď to dám na hlavný senzor, aj tak tam to je moc tmavé. Kurva! Čo ma natáčať proti slnku do prdele? Do frasa! Keď to dám takto proti slnku, jak to bude vyzerať? Hop, kopatím, pardon. A tamto je tmavé aj... No, vidím, že nemám moc na výber, toto je asi ešte horšie, tak sa musím vrátiť k tomuto miestu. Ach, do paroma. Ja neviem, koľko tam bude vody. Ja si radšej vyhrniem tie nohavice až nad kolena. Pod kolena, dilinko. A... OK, a idem na to. Viete, aký ďalší experiment môžem urobiť? Čo by mohlo byť zaujímavé? Stopovať opity. Pretože keď som opity, som usmátý. By som sa usmieval, ne? Zastavte mi, zoberte ma. Smer Turecko. A je možné, že za 3 dní by som bol v Turecku. Takže Daniel, ako povedal jeden jajdo. Nevyskúšaš, nevíš. Hotovo. A potom nepí. Pozrite sa, aký som spokojný. Aký som nabudený. Kurva, aký som geroj. Navždy neliečené. Kamaráde. Za 3 dva nedokážem takýto spontánny. Bohužiaľ nie. Do piče, kurva. Ja sa vám musím takto natočiť, počkajte ešte chvíľu. Frasa. Do piče. Ďavajs. Do prdele. Kurva. Jau, do piči. Jak sa mi tam šmyklo, kurva, tak tuto. Tuto sa mi volá, čo som cítil, ak sa mi to natiahlo do piče. Ja sa obávam, že dnešný dňom asi výlet končí. Kurva! Piče vyjebanej, skurvenej! Napíšte mi kokotiny do komentárov, že to môže alkohol do piče. No nemôže! Lebo tam je kurva všetko šmiklavé. Celý ten povrch je tam kurva šmiklavý do prdele. Tam človek ani poriadne nevidí, kam stúpa. Na moju obhajobu. Tak ja vám to ešte ukážem ešte raz do prdele. Všetko to je koské jak kokot.
Javaj, do piče, au. Kurva, no som dochodil. Do piče vyjebanej, skurvenej. Ja môžem ísť rovno na vlak dneska domov, ja nemusím špekulovať. Do piče. Som radšej kokot mohol stať to, keby som býval vedel. Do piči. Vybral som sa cez tieto kurské piče, au. Do piče, au. Čo ti jebe? Au. Au. Ty kokos, no tak ja som vybavený aspoň na 2 týždne už teraz. Do piči, jak to bolí. Kokos, ak to padne, sa to utopím, sa aj nezdvihnem odtiaľ. Sa môžem musieť vyplaziť do piče, prísam Bohu. Ja som sa vybral cez tieto kurské piče vyjebané, skurvené. Kurva. Do piče. Jau. Cíti to piče vyjebané, skurvené kurské do piče, au. Kurva, čo ti jebe. Ja som skončil, ja môžem do piče, nie, nahrad, kurva. Au. Do prdele, au. Kurva. Na týchto pojebaných pičovinách sa mi tu smyklo do piče. Skurvených, kurských, vyjebaných pičovinách do piči. Do piči, au. Čo ti jebe, au. Na týchto pičovinách vyjebaných, skurvených, šmiklavých. No kristušák neký. Na tieto kurve sa mi šmyklo do piče. Tu sa šmýka všetko, na toto na čom stojím tu, aha, teraz do piče. Do piče! Kurva! Piče vyjebanej, skurvenej. Jasne, au! Čo ti jebe? Hýbaj z tej vody ven, Daniel, chod preč. Kurva! Čo ti jebe? Kurva! Jebeň ti piču. No vstup do toho blata ešte dilinosť, prostý. Však si jebnutý dáno do piče, ozaj si jebnutý. Kurva. Piče vyjebanej, skurvenej! To som mal ešte plán, že napíšem fanúšikovi z Považskej Bystrice, čo mi ponúkal one. Že mi dá one jedlo po záruke, že má toho veľa. Mi to písal ale pred mesiacom alebo kedy. Tak napíšem mu, vyskúšam potiahnuť ďalej. Potiahnem akurát tak hovno, nie one. Do piči, jak to bolí, kurva! No niečo pravda, že musím sadnúť a potom budem dočkať chvíľu a rozmýšľať čo ďalej. No, bilancia zranenia. Vyzerá to byť na natiahnutú šlachu. Nie je to životohrozujúce. A tým, že sedím, už je 15-10, môžem ísť do piče akurát, tak zatiaľ mám pršať. Zas pôjdem do piče, nie na hrad, kurva. Ja viem, že teraz vám to nevysvetlím, vy to nepochopí, alebo mnohí z vás to nepochopia, že by sa mi to stalo aj bez alkoholu. To nepochopíte, to je ako, budete teraz oné, jasné, pil si, no, už počujete oné komentáre, vidíte komentáre. Je mi to úplne jasné, že väčšina z vás to neuzná, ale to je váš problém, nie je môj, to je váš problém. Je vysoko pravdepodobné, že by sa mi to stalo asi bez toho chlastu, to je takmer istá vec, lebo pri mojich schopnostiach, to je jedno. Na druhej strane je možné aj to, že to bolo upozornenie od Boha, už nepí. To je druhá možnosť, takže kurva. A pre vás, ktorí to náhodou nechápete, tak ten váh, tie kamene sú kolské, sú od tých riaz a všetkého možného. Tam sú všetky kamene kolské a je to fakt náročné. A ja som sa snažil prejsť, keď sa na to pozriete, ja som sa snažil ísť vlastne tam, kde mi to pripadalo, že sú tam nejaké kamene, že tam nebude hlboká voda. Čiže nekadiaľ tadiaľ to, pretože mal som pocit, že keby idem tade, lebo tam vidím na dno, že tam akože je hlbšia voda, jak tuto, kde asi pličia, kde tá voda ide cez kamene, ale to je zjavne blbosť. Sa mi riadne šmyklo, kurva, au. Do prdele. Kde je do piče, na nejaký Považský hrad, do piče, kurva! Kde sa chcem jebať, do piče, kde do piče, jen tam. Daniel, skús sa postaviť. Akože je to výrazne lepšie po tých asi 15 minútach, čo som sedel. Do piči.
Aj, ja som už aj vytriezel z toho šoku a z tej bolesti. Kurva. Začína mať pocit, že sa to spraví, ale jednoznačne už nemôžem ísť tadiaľ, kadiaľ som išiel. Radšej, au! Radšej tadiaľ to, kde vidím na dno a kde nebudú tie šmiklavé kokotiny vyjebané, skurvené! Do piče. Kurva, au! Prdele, do prdele! Ponatáčať, kým sa ešte som sa nezjebal, lebo do piči sa to šmíka všetko neskutočne. Do piče, že si to zranil nohou, kurva. Je tu rozhodne viacej vody, ako som si myslel, kurva. Au, do piči. Koľko všetko je bolné, to je oné, dopol, stiehnem túto vody, dojde do piče, chcem dať to ísť, kurva. Brod, jasné, brod, toto, čo ti jebe, kurva. Do piče vyjebanej, skurvenej. Prasa. V tomto bačku mám telefón, ten je bolo tesný, ale táto powerbanka v tomto bačku bolo tesná není. Dopíče. A to ešte udržiavať rovnováhu, aby som sa nezrbal. Som to všetko šmíka, kokot. Vieš, že nemôžem ísť do také hlbokej vody. Skúšam to cítiť. Tuto šmíklavé kurvy prejsť. Dopíči. Dopíči. Viete, prečo som vstúpil na ten veľký kameň, čo som padol? Čo ti jebe, ja nemôžem ísť ďalej, čo ja som do polky stehnenú, kurva. Čo vidie pane, skurvený! Na ten veľký kameň som vstúpil z toho dôvodu, lebo som potreboval, aby som išiel po čo najplitšej vode, nie aby sa mi takto nestihna ponarali, aby sa mi powerbanka namočila. Do piče aj, kurva! No nič, no buď sa vrátim tam, alebo sa mi podarí prejsť hentam, no. Ale asi nepodarí, ak to tak vidím. Do piči! Do piči!